Ahojte, dneska sa pozrieme na novinky od značky Kaiser, ktoré dorazili do prémiových nožov. Než sa do toho pustím, len spomeniem, že vrchné dva nože tu mám len na porovnanie, ale aby to porovnanie bolo možné od prvého momentu, tak som si ich nachystal takto ako zátišie. Začnem z kraja modelom Yorkie. Yorkie je novinka v dizajne Rea Laconica a je to takýto mimoriadne príjemný gentlemanský EDC. Ja ho mám v podstate na 4 prsty, pokiaľ si dám ukazovák do toho výrezu, tak ho mám tak na 3-3,5 prsta. Je to, preto vravím, že to je skôr gentlemanský nožiček. Čo je zaujímavé, je použitie prémiovej ocele M390. Konštrukčne je to liner lock, ocelový liner lock, ktorý je pekne zapustený do tej ručky, ktorá je z materiálu, ktorý by som ja pomenoval ako papierová mikarta. V Kaiseri to volajú skôr ako umelý kameň. Je to také zaujímavé, niečo niekde medzi. Určite veľmi príjemný. Tento materiál tu ešte budeme mať na ďalších dvoch nožoch, takže si ho porovnáme aj v iných farbách. Ten nožiček je doplnený o pekný 3D klip. Otváranie pomocou kolíka, veľmi príjemné, veľmi isté. Gentlemanský nožiček, ktorého cenovka vďaka použitej čepeli je 4200 korún necelých. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je Kaiser Miniterium. Ten obrys samotného noža je nám celkom asi známy z predchádzajúcich videí, pretože sme si tu ukazovali jeho väčšieho brášku Kaiser Megaterium. Jedná sa o nôž z dizajnu dizajnera Elijah Ishama, ktorý už opustil náš svet a teda asi veľa jeho dizajnov na nožoch neuvidíme. Ťažko povedať, či bolo niečo ešte rozpracované. V každom prípade mu zostáva asi iba popriať, aby odpočíval v pokoji v noženebi. Kaiser Megaterium sme si tu už ukazovali. Toto nie je produkčná verzia, ale je upravená. Pôvodne z celočiernej verzie kamarát Matúš, ktorého pozdravujem, mi spravil takúto fantastickú anodizáciu. Kaiser Megaterium sa stále ešte vyrába, predáva a v poslednej várke došlo k miernemu updateu. Toto je starý pivot s takouto hviezdičkou, alebo ako to povedať. Aktuálne verzie nožu Megaterium majú už takýto hladký pivot. Viem, že na prémiových nožoch majú skladom II, takže kto si chce vybrať ešte tento starý pivot, má poslednú možnosť a možno niekedy v budúcom videu si práve ukážeme porovnanie starého a nového pivotu. Kaiser Megaterium je zaujímavé aj tým, že je to vlastne prvá produkčná spolupráca s Elijah Ishamom. A myslím si, že to na tom noži vidno. V tom zmysle, že je naozaj perfektne dotiahnutý, dizajnovo úplne fantastický. No a v tom prevedení Miniterium je toto isté, len o trošku menšie. Toto je verzia kompletne v karbone s titánovým modrým 3D klipom a titánovým spacerom. Ocelový liner lock zase pekne zapustený a la Spyderco Paramilitary. A otváranie buď fliprom, alebo pomocou otvoru v čepeli. Materiál čepele S35VN, to majú oba nože spoločné, spomeniem aj cenovky. Miniterium 4900 českých korún, Megaterium necelých 7000 českých korún. Myslím si, že je to skvelá možnosť, ako si doplniť do zbierky práve nejaký nožík od Elijah Ishama. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model High Cap. Materiál čepele 154CM. Toto je prevedenie v mikarte s button lockom a otváraním pomocou thumb hole, alebo teda otvoru v čepeli, alebo pomocou front flippera. Tie button locky sú dobré na cvakanie.
alebo druhé prevedenie, ktoré má flipper, nemá otváranie palcovým fliprom, ale má zároveň takúto zaujímavú thumbhole, ktorá samozrejme funguje na otváranie, ale v balení obsahuje aj kolíček, ktorý sa sem dá namontovať. Preto tu je práve takáto špecifická diera, ktorá umožňuje práve inštaláciu kolíčka. Rukoveď je čierna, zase z takej tej, aby som to nazval paper mikarty alebo kamennej mikarty. Je to taký príjemný materiál, ktorý nepôsobí nejakým lacným plastovým dojmom, ale zároveň nepôsobí ani nejako negatívne. Zároveň ponúka celkom slušnú prilnavosť. Ďalšia novinka, ktorú tu máme, je milión prvá variácia na Shipdoga. Shipdog je dlhodobo veľmi obľúbený model v Kaizri, preto dáva zmysel, že ho rôznym spôsobom variujú. Toto je model, okrem zase zaujímavého materiálu na ručke. Tak tou zaujímavosťou toho modela je, že je doplnený o, ako flipper, tak aj očko na otváranie. A tou maximálnou zaujímavosťou je práve taký detail, že ten flipper sa dá odskrutkovať. Tu je šrobočka, po rozobratí je možné ten flipper celý dať preč z toho noža a mať len nôž s očkom. Takže kto sa nevie rozhodnúť alebo si nie je istý, že či chce mať radšej očko alebo flipper, prípadne oboje, tak toto je jeden z najlepších kandidátov. Čo som nespomenul, je ešte cenovka. Cenovka Minitéria v tomto prevedení je 3300 českých korún. Napadá ma, že som asi nespomenul ani cenovku modelu Highcap, ktorá je 2900 českých korún pre obidva tieto modely. Ďalšou novinkou je potom Shipdog v tejto EDC alebo Full Size, ešte aj XL, ten tu teraz nemáme. A toto je zase prevedenie v denim mikarte. Doplnené o takýto pivot kolárik, ktorý má podľa mňa indikovať alebo pripomínať nit na rifloch. Celkom podarená kombinácia. Inak je to starý dobrý Shipdog vo Vanguard sérii, materiál čepele 154CM, opäť zapustený oceľový liner lock. Na porovnanie som si tu nachystal aj tento titánový Shipdog, ktorý je dizajnovo veľmi podobný. Najväčší rozdiel je jednak v drážke na čepeli a potom v tom čoile výreze na ukazovák, ktorý má tento titánový model trošku prepracovanejší, ale zase je to zohľadnené aj v cene. Pre úplnosť ten titánový stojí 6,5 tisíc českých korún na prémiových nožoch, kde je akurát v akcii, že k nemu človek dostane mini Shipdoga, nie tohto, ale podobne veľkého. Naproti tomu tento denimový stojí 2400 českých korún. Čo je zaujímavé na tejto denim edícii, je, že je balená alebo súčasťou toho nákupu je aj takýto denim roll, čo je podľa mňa jeden z najlepších produktov od Kaizru vôbec. Originálne je doplnený o takú hnusnú, akože koženú, ale dosť plastovú nášivku Kaizer. Ja som si sem dal aktuálne tohto Pac-mana. A je to vlastne takáto rolka, buď to na nože, alebo na nejakú výbavu. Ja sám tu mám vlastne šrobováky na nože. Mám tu 3 šrobováky, pretože sa mi nechce nikdy prehadzovať byty. Mám tu olej, mám tu malé kombinačky, a respektíve kombinačky siká, a to je jedno. Pinzetky, čiže tu mám taký základný kit na údržbu nožov. Musím povedať, že toto sa fakt Kaizru podarilo. Komu by lákal len samostatná táto rolka a nechcel by si kupovať k nej Shipdoga, tak je možnosť si dokúpiť na prémiových nožoch aj len tento denim roll, stojí 600 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Dropbear. Jedná sa zase o Axis Lock. Kto sleduje nožosvet, tak asi postrehol, že v poslednej dobe pribúda nožov s Axis Lockom.
za všetky možno spomeniem značku česku Actanon Verba, ktorá má taktiež v poslednej dobe v tom svojom line-upe niekoľko Axis lokov. Je to z toho dôvodu, že Benchmade v Amerike, alebo teda asi celosvetovo, vypršal patent, ktorý mali na 30 rokov. Sú s tým stotožnení, že vlastne aj iní ľudia budú používať tie Axis loky. Nie je to nejaké akoby vykrádanie duševného vlastníctva, takže prečo nie? Takže môžeme očakávať, že tých Axis lokov bude možno v budúcnosti pribúdať. Nie je sa čo diviť, pretože tá poistka je dosť dobrá. Ponúka skvelý fidget faktor a nulovú vôľu. To je paráda. Tento model Drobbear má hliníkovú ručku v tomto čiernom prevedení, aj v tomto čierno-saténovom prevedení, čepielka 154CM. Deep Carry Clip má taktiež oceľové linere, aby bola tá pevnosť čo najvyššia. Design AZO, čiže viac menej Kaiser in-house design. Cenovka modelu Drobbear je 3900 českých korún. A obzvlášť tento celočierny je moc pekne doplnený o takýto fialovo-rúžový tamstat. No a tým sa dostávame k trojici modelov Backlighter, ktoré sú dlhodobo veľmi obľúbené v produkcii Kaiseru. Tentokrát dostali upgrade na button lock a musím povedať, že sa to mimoriadne podarilo. Kaiser už dlhšiu dobu vyrába button locky. Myslím si, že už nabrali dosť veľa skúseností, dosť veľa know-how, aby ich vedeli robiť naozaj dobrej kvalite. A myslím si, že to práve pri tomto modeli Backlighter iba potvrdili. Materiál čepielky 154CM je tu prevedenie s takouto mikartou do zelena, prípadne takouto do šeda so Stonewash čepelou. Taktiež logo dizajnéra AZO. Aby som bol teda úplný, tak sa jedná o Backlighter 2. Cenovka týchto backlighterov je 2800 českých korún a ešte ten line-up doplnili o XL verziu. To je už príjemne veľký nôž. Veľká výhoda toho backlighteru, že je veľmi kompaktný, veľmi ľahký a myslím si, že to práve je taký dôvod, ktorý ponúka vyrobiť XL verziu, ktorá je naozaj XL, ale stále je pomerne dosť kompaktná, dosť príjemne nositeľná. Cenovka XL verzie je 3100 českých korún. Inak je to viac menej to isté, akurát má teda naviac ešte aj flipper, okrem otvárania kolíčkom. To otváranie je samozrejme možné aj poistkou. A ručka je taktiež z mikarty. Pri tej mikarte musím spomenúť to, že mikarta je do určitej miery taký špecifický materiál. Mikarta sa stala obľúbenou práve pre jej vlastnosť chytať patinu pomerne rýchlo a vďaka tomu, že má takýto jedinečný vintage slad. Obzvlášť Kaiser používa takú, ktorá je už, nechcem povedať špinavá, ale ktorá má akoby cielený vintage slad už z výroby. A mikarta má takú vlastnosť, že pokiaľ sa napije nejakej vody alebo oleja, tak mení farbu. Môže sa stať na nových kúskoch toho backlightera, že od pivota, ako je zatečený olej, môže byť v tejto oblasti nejaký flak. Nie je to nejaká vada ani chyba materiálu, je to proste jeho vlastnosť. Komu by taký nôž prišiel, tak veľmi jednoduché riešenie je buď to nastriekať nejakým olejom celú tú ručku, nejakým balistolom alebo silikónovým olejom a ona kompletne stmavne a bude jednotná. Netreba sa toho báť, aj keď sa naolejuje, tak stále bude mať veľmi dobrú prilnavosť, pretože to je dané práve tou štruktúrou toho materiálu. Prípadne druhá varianta, pokiaľ niekto bude mať okolo pivotu zatečený olej, dá sa to vykevkovať jarou, čím zase tá mikarta zbledne. Na druhej strane je tu zase to riziko, že pokiaľ si človek namastí ten pivot, naolejuje, tak
znovu môže pretiec a byť tam taký flak. Je to proste vlastnosť toho materiálu, tej mikarty, treba s tým počítať dopredu. Kto chce mať nejakú stálu farbu počas celej životnosti, odporúčam šiahnuť po nejakom inom materiále. Či je to karbon, alebo tieto syntetické mikarty, prípadne G10 tu nemáme žiadnu, alebo hliník. Prípadne tá G10 je taká, ktorá sa objavuje na veľa nožoch a je farebne stabilná. Tá mikarta je práve žiadaná práve pre túto jej vlastnosť, že dokáže v priebehu času meniť trošku svoju farbu. Čo som ešte nespomenul, je, že pri tomto čiernom backlighteri je v balení fialový tamstat, rovnako ako má práve tento model Drop Beer. Takže komu sa páči tento fialový tamstat, tak ho môže mať práve aj na tomto modeli backlighter. Chod je veľmi príjemný a ten button lock tiež. To je odo mňa na dne všetko. Ahojte.